Prvý chod, mrkvová. Nejší mesie. Pečinka je tvoje najobľúbenejšie mesko? Ale fakt? A nie rezník? A rezník. No, milovníci tatárskej a vlastne všetkých homáčok. My sme taká rodina. Ja som kečup opatela. Ale že ty miluješ aj tatársku. Hej, ja kečup je môj strašne obľúbený. Sme rodina milovníci mesa a omáčiek. Do ktorých sa to meso namáča. Takže druhé meno je omáčkovci. Priatelia, čauko. Dneska ma čaká posledná nočná. Konečne teším sa na to, že už budeme mať zase voľno. A za chvíľku nás čaká aj taký menší výlet zo Tatier, aj na to sa teším. Ja testujem vlastne prednú kamerku na tom Nothing Phone, tak môžete posúdiť, aká je to kvalita. Mne sa to, myslím, celkom páči, i keď tá stabilizácia nie je až taká z tejto prednej kamery taká dobrá, ako na iPhone napríklad. Ale myslím si, že čo sa týka ostrosti, tak to je super. Ešte vám ukážem zadný foťačik. Tak toto je pohľad zo zadnej kamery zase. A musím povedať, že ak tu natáčam túto našu záhradku, tak to začína vyzerať super. Táto rúža brutálne rozkvitla to. A ináč akože máme to tu už také celkom pekné, no. Čo poviete? Takže ja sa idem pomaly chystať, lebo za chvíľu dojde kolega pre mňa túto kúsok na pumpu. Berem kolobežku a ideme pracovať. Zajtra voľno. Yes. Ináč takto to má byť správne, lebo ja som mal nastavený zrkadlovo predný fotoaparát, takže celé ste to videli zrkadlovo obrátene. Takže v skutočnosti vyzerám takto. Áno? Takto. Môžem? Hej! Môžeš to povedať ešte raz? Hej! Povedz to. Hej! Je to, že je to potrebná vec. Je to potrebná vec. Ale čo? Že si také ďuší. No nebolo to také hrozné, nie? Ha, viem, jak to bolo. Mujko! Počkaj chvíľku, ešte to nesyp. Čo robíme? Piešne mlíkovať. A ty si teraz hovorila mlíko, jak vtedy. Vy si raz to povedz? Mlíko. No, lej. Dobre. Ja chcem. Dobre, len som ti to na začiatku trošku zamiešala. Potrebujem čierku. Dobre? Hej. No tak miešaj. A ešte trošku olejčeka. Dobre. Kde máš to ucho? Tak tu ti... A máš ju? Na vesničko mám. Koláčik sme prichystali, Stelinka neukrádala, lebo ona to nerada až tak veľmi ukrádať ovocie, že? Skôr čokoládové plnky, ako mama. No, takže ukladala čerešničky, teraz sme dali na vrch ešte posypku a môže to ísť pekne do rúry. No, velice krásne sa podaril. Mňam. Ahoj! Jo, nechce! Zlákla sa. Prečo? Zlákla sa ťa. Prečo? No vidíš, nemala asi náladu na také. My sme si vyšli trochu na bicykel, lebo zdá sa, že príde nejaká búrka a už není také horko. Dneska je strašne horko. Takže sme využili chvíľku pred búrkou a ideme sa trošku prejsť, že? Poď, takto si dáme kolečko. Odišla, no. Možno stretneme na druhej strane. Poď, pozrieme sa. Ahojte, priatelia. Čaute, môžem vám zase takú pásničku? No, za chvíľku, dobre. Najprv sme chceli povedať, že na budúci týždeň ideme do Tatier. Hurá, kto sa teší?
Ideme do rezortu Hilson Jasná. Je to garden resort v Tatrách. Tam ideme pozrieť, ako to u nich vyzerá. Počuli sme same chvály, tak sme veľmi zvedaví. Záchodík ukazovať nebudeme teraz, to sa ozaj nepatrí stovka. A chceli sme vám teda povedať, že sa tam veľmi tešíme. A Stelka ešte nevidela také videá, že čo sa tam robilo minulý rok, lebo oni si dosť zakladajú na zábave pre detičky. Robia tam všelijaké animačné programy. Wow, to vyzerá super. Zabavíme sa tam? Hej. Otvorenie leta budú mať aj teraz, budúci týždeň cez víkend, takže ak ešte neviete, kam by ste sa vydali, tak určite pozrite Hilson Jasná. Je to Liptov Demenovská dolina, veľmi pekná lokalita, kde je veľa krásnych zaujímavých miest, kam sa dá ísť aj s detičkami a to všetko vám poukazujeme a budúci týždeň. Ale ja chcem sa tam aj pobicyklovať. Aj pobicyklovať. Tešíš sa tam? Hurá, ja sa veľmi teším. Teraz mám tú básničku. No ideš. Nezatvor tie dvere, lebo potom... Lebo potom teplo nám bude. Na ich super špeciálny program pre detičky sa ohromne tešíme. Dúfam, že ťa to aspoň trochu zabaví. Áno. Áno. Ešte raz mám tú básničku. Už nie, ďakujeme.